Priatelia, už dnes sa začína bilančná prehliadka Týždeň slovenského filmu, ktorá reflektuje a oceňuje domácu kinematografiu. V dnešnom screeneri si predstavíme 10 slovenských a koprodukčných filmov, ktoré sa určite oplatí vidieť v kine. Prehliadku Týždeň slovenského filmu otvorí česko-slovensko-slovinsko-francúzsky film režisera Olma Omerzu, ktorý mal svoju premiéru na minuloročnom festivale v Karlových Varoch. Jeho názov je celkom záhadný, volá sa Atlas vtákov. A vtáci v tomto filme glosujú a sledujú veľmi záhadný príbeh, ktorý sa týka komplikovaných rodinných vzťahov a moderných technológií, ktoré dokážu byť niekedy veľmi nebezpečné. Áno. My máme problém. Teď třeba některé faktury se u nás proplácí dvakrát. Že jsou tady účty úplně neznámý, na které ty peníze jdou ještě jednou. Bude potřeba udržovat okolí v klidu. Ivo! Tati! Ivo! Tati! Tati! Kolik? Nasledujúci film ani netreba príliš predstavovať. Otváral festival Cinematic minulý rok, kde si ho prišlo pozrieť viac ako 500 divákov a zároveň získal cenu na Medzinárodnom filmovom festivale v Benátkach za najlepší scénár. Peter Kerekeš nás zavedie na Ukrajinu, do Odesy, do ženského väzenia, kde sú ženské väzenky, niektoré porodili svoje deti počas výkonu trestu. Výnimočná Cenzurka. Snímka, ktorá pravdepodobne získa ocenenie Slnko v sieti v kategórii Najlepší film roka. Čo tvoje podruge už dávno zamož? Už po dvoje, po troje detí. Skoro veš klas bude mať ich героини, a ty jedna u mňa, kakáto nepristrojená. Ну что же подумать, я матерь. Я внуков хочу. Я хочу, в конце концов, чтобы ты была счастлива. A no, Ľančka. Ух ты. Počas týždňa slovenského filmu vás čaká aj snímka ocenená na Medzinárodnom filmovom festivale dokumentárnych filmov v Jihlave v kategórii Najlepší medzinárodný dokumentárny film. Čiary režisérky Barbory Sliepkovej. Moderná filmová esej a urbánna symfónia. Tak by sa dal charakterizovať film o Bratislave, ktorá je plná hrubých čiar a myslím, že takto ste sa na naše hlavné mesto ešte nepozerali. Pozor na Bratislavu, hej? Aj, môžem? Jo. Fortissimo. Ten, kto povie, že dokáže žiť sám a nechýba mu partner, tá láska, tak klame. No. Nasledujúci česko-slovenský dokumentárny film bol minulý rok ocenený v Karlových Varoch zvláštnou cenou poroty. Režisérka Erika Hníková nás zavedie do prostredia rodiny Hanuliakovcov, ktorí vychovávajú svojho syna špeciálnym spôsobom k absolútnemu výkonu. Mimoriadne kontroverzný titul, ktorý si vyžaduje veľmi dlhé diskusie. Každá minúta života. Štát! Makaj! Neviem tam nájsť napríklad žiadného chlapca v myškom veku, ktorý by vedel tak dobre korčulovať. Všetko, čo má na príkaz, tak spraví vám. No to nemá na príkaz, mamina. A keď budeme papať a búvať, cvičiť, budeš aký? Veľký. 6 českých levov získala nasledujúca výnimočná československá historická dráma režisera Bohdana Slámu. Film rozpráva príbeh obyvateľov žijúcich v malej dedinke blízko rakúskych hraníc, ktorým vstúpia do životov udalostí 30. až 50. rokov minulého storočia. Tady som sa narodil a tady taky umřu. Ja som ti to říkala ešte, že s tým vles. Řekni im, že s tým odbojem končíš. Lármašte. Na mladýho zase prišlo udání. Počas týždňa slovenského filmu budete môcť vidieť aj najnovší dokumentárny film slovenského režisera Mira Rema. Príbeh odhodlaného 50-tníka Jaroslava, ktorý má v živote dve veľké vášne. Rýchle autá a svoju školskú lásku Jitku. To nevím, jestli toto dám. Ja
Vyvel to tam všetko, hotovo. Kde to skarba, to sú zvedavá, co z toho bude. 11 nominácií na ocenenie Slnko v sieti má najnovší film slovenského režiséra Martina Šulíka. Jeho príbeh zobrazuje Jozefa, 60-tníka spisovateľa, ktorý si myslí, že ho v živote už nič nemôže prekvapiť. Ale môže. A nie je to iba muž so zajačimi ušami. Možná som ublížil nejakým ženám a detem, ale nelituju toho. Stoj! Ďaláš! Hovno o tom víš! Čo si to vôbec dovoluješ? Ty zhadzuješ základné veci. Aké istoty môžeš ponúknuť? Vy ste sa zbláznili? Pokud si chcete zachovať charakter, musíte sa zbúřiť. Po nešťastnej náhode sa dvaja smrteľní nepriatelia, Miška Šupitov a mladý lišiak Bielobruško, spolu stretnú v zvieracom nebi. Nádherne vyprodukovaný, animovaný a inteligentný česko-slovensko-francúzsko-polský animovaný film Myši patria do neba. Jupi! Ty najväčšia hanba všetkých líšov, priateľica s jedlom. Ty sa s ním naozaj kamarádiš. To si teda krúta. Skvelej, však? Prečo všetko chytáš? Pretože neznášam líšky. Tento týždeň budete môcť vidieť dokumentárny film o profesionálnom, ale aj osobnom živote reportéra Andreja Bána. Jeho rozhodnutia a životné postoje zachytil dokumentarista Jaro Vojtek. Tu 25 rokov žijú ľudia. Poďme už preč, už. 12 nominácií na ocenenie Slnko v sieti. Vraciame sa do 80. rokov minulého storočia v Bratislave. Michal a Juraj sú študenti Bohosloveckej fakulty v totalitnom Československu a ich názory majú byť formované spôsobom, ktorý vyhovuje vládnúcej komunistickej strane. Priatelia, pozerajte dobré filmy, pozerajte slovenské filmy a pozerajte ich hlavne v kine. Majte sa fajn. Už konečne, že tu nie sme od toho, aby sme boli šťastní.